Zdravím vás pri videu Top filmy Donnie. Film 14 mečov. Príbeh sa odohráva počas dynastie Ming. Hlavný hrdina Qing Long je elitný agent tajnej cisárskej jednotky známej ako Ying Bai, ktorá používa 14 špeciálnych mečov na mučenie a popravy. Keď ho zradia jeho vlastní nadriadený, stáva sa štvancom. Qing Long sa vydáva na útek a snaží sa odhaliť sprisahanie, ktoré ohrozuje samotné jadro cisárskeho dvora. Film Kung Fu zabijak. Hao Mo, majster bojových umení, je vo väzení za neúmyselné zabitie počas súboja. Keď sa v meste objaví sériový vrah, ktorý zabíja majstrov rôznych štýlov Kung Fu, Hao ponúkne polícii pomoc výmenou za slobodu. Vydáva sa po stopách vraha, ktorý chce dokázať, že je najlepší bojovník tým, že porazí a zabije všetkých veľmajstrov v boji na život a na smrť. Film Zóna smrti 2005. Detektív Chan sa snaží zničiť nebezpečného gangstra Wona Po, ktorý sa neustále vyhýba spravodlivosti. Keď Chan zistí, že mu zostáva málo času života kvôli chorobe, rozhodne sa urobiť čokoľvek, aby Wona Po dostal, aj keby to znamenalo porušiť zákon. Na jeho miesto prichádza nový policajt McQueen, ktorý verí v zákon a spravodlivosť. No čoskoro sa aj on ocitá vtiahnutý do temného sveta násilia, morálnych dilem a brutálnych súbojov. Film Operácia Flash. Detektív Ma Yun je nekompromisný policajt známy svojou výbušnou povahou a brutálnym štýlom boja. Spolupracuje s kolegom, ktorý pracuje pod utajením v skupine vietnamských zločincov vedených nebezpečným bratským triom. Keď je utajený policajt odhalený, rozpúta sa smrteľná hra na mačku a myš. Ma Yun musí čeliť gangstrom, korupcii a vlastnej hnevlivej povahe. Vrchol filmu predstavuje brutálny a realistický finálny súboj medzi ním a hlavným zloduchom. Film Big Brother. Henry Chen je bývalý vojak, ktorý sa rozhodne stať učiteľom na problémovej strednej škole v Hongkongu. Trieda, ktorú dostane, je plná problémových študentov s ťažkými životnými podmienkami. Niektorí bojujú s chudobou, iní s rodinnými problémami alebo tlakom gangov. Chen však nie je obyčajný učiteľ. Kombinuje svoj súcit, odhodlanie a schopnosti bojových umení, aby si získal rešpekt študentov a ochránil ich pred nebezpečenstvom. Film Iron Monkey je legendárny ľudový hrdina, ktorý v čínskom meste počas dynastie Qing v noci kradne skorumpovaným úradníkom a dáva chudobným. Cez deň žije v utajení ako lekár Dr. Yang. Do mesta prichádza Wong Kai-Ying, známy majster bojových umení, spolu so svojím synom, mladým Wong Fai-hungom, budúcim národným hrdinom. Keď Wong Kai-Yinga zatknú v domnienke, že je Iron Monkey, je donútený pomáhať úradom nájsť skutočného hrdinu. Postupne však zisťuje pravdu a spojí sily s Iron Monkeym, aby porazili skorumpovaných úradníkov a mocného mnícha tyrana. Film Legendárna pesť. Nadväzuje na legendu o Chen Zhenovi, slávnom majstrovi bojových umení. Príbeh sa odohráva v Šanghaji v 20. rokoch 20. storočia. Počas japonskej okupácie Chen Zhen, ktorý sa považoval za mŕtvého, sa vracia v utajení ako tajomný bojovník v maske. V noci bojuje proti japonskej armáde a ich kolaborantom, cez deň vystupuje ako nenápadný podnikateľ. Film IP Man. IP Man je majster Wing Chun štýlu Kung Fu žijúci v meste Foshan v 30. rokoch 20. storočia. Je známy ako skromný, ale neporaziteľný bojovník. Keď Japonsko vpadne do Číny počas druhej čínsko-japonskej vojny, IP Man stratí domov aj postavenie a musí bojovať o prežitie. Postupne sa však postaví proti japonským okupantom, najmä v dramatickom súboji s japonským generálom, aby ochránil česť svojho národa a inšpiroval ľudí. Ďakujem za vzhliadnutie tohto videa.